Takže ahoj, ja ťa zdravím. Urobil som úlohu na to skrčenie, ale proste mám to urobené žiaľ Bohu iba čiastočne, pretože vôbec neviem, ako mám urobiť tú kameru a ten skok v tom kauči. Sedel som nad tým celý víkend a vlastne neprišiel som na to, ako to mám spraviť, takže som sa rozhodol, že to aj napriek tomu odozdám, než získam aspoň nejaké body, lebo mi prišlo škoda to proste neodozdať, tak to odozdám aspoň takto. Takže tu môžeš vidieť, že vlastne tá postava sa vie skrčiť, vie chodiť, hej. Jediné teda, čo tam nemám, tak tam nemám práve tú kameru a ten skok, hej. A teraz ti vlastne ukážem, že tuto vidíš, tuto mám to namapovanie, že to mám na ľavom CTRL, hej, takže tu vidíš ten EMC default. Tuto vidíš, že tú základnú funkciu pre ten crouch a uncrouch. A tuto vlastne v tej postave vidíš, vidíš ten locomotion a vlastne to základné zase, že ako to funguje, hej, takže pravím takto, hej, to tu mám urobené. Takže tak, no a neviem, dúfam, že ti to takto ako stačí ukázať, lebo ináč už neviem, ako by som ti to lepšie ukázal. A tu vlastne vidíš, takto to mám nastavené tuto. Hej. Takže takto to funguje. A funguje mi to a som za to rád, ale tú kameru a to skrčenie tam teda mať nebudem. Prídem o body, ale absolútne nemám tušenie, ako to mám urobiť. A priznám sa, že ten Unreal Engine je pre mňa moc náročný, že moc mi to nejde do hlavy a nechápem tomu. Takže radšej sa skôr pokúsim urobiť ešte nejako tie dve posledné úlohy, ktoré nám zostávajú a uvidíme, ako to dopadne, ale proste je to nad moje síly asi, takže preto som sa rozhodol to teda urobiť aspoň takto, ale ako hovorím, aspoň ten crouch funguje, že vlastne teraz je zohnutá postava a proste
a proste a funguje to. Takže tak. To je z mojej strany všetko a prajem ti pekný deň. Ahoj, čau čau.